Čerchová! Hrajno plným hlasom odpálil svoje živé vysielanie a nezaprel v sebe rebela z ľudu. Dnes mám rande so svojím drábom, nejdem na pole, len tak chodím. Zdravím motyky známým gestom, serem na to je 10 hodín. Ale ja sa dnes túlam, dnes dostanem doma pekné mená. Starej sa začínam báť, ale teším sa, koľko dnes vyslopem krčme rozliatých pín. Dobré ráno, bedač. Áno, aj takéto hity budete počuť od death metalovej kapely Moržovanka.